najvyššia budova. 350 metrov. Las Vegas. No a teraz sa vráťme do reality. Takže dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom dieli. No a dneska sme sa rozhodli, že sa pôjdeme pozrieť na tú najvyššiu budovu v Las Vegas. Ako prvé hneď keď sme vošli do hotela, nás tam privítali v kasíne a chceli, aby sme si niečo zahrali. No ale my sme odmietli a išli sme sa prejsť na druhé poschodie, kde by už mal byť samotný vstup stratosféry. Ako si môžete všimnúť, sú tu rôzne atrakcie a tých atrakcií úplne hore na špici tej celej budovy je 6. Vrátane toho vyvezenia hore na tú budovu. No ale bohužiaľ 2 z toho boli zavreté, no ale aj tak som im podaril nájsť nejaké YouTube video, aby som vám sa potom hodil klipy z toho, ako to tam vyzerá. Následne sa kúpili tikety, tak už nasledovalo len to počkať si na výťah. Na pani, ktorá bude vlastne sprevádzať nás v tom výťahu, lebo keďže je to taká dlhá doba, čo idete v tom výťahu a idete extrémnou rýchlosťou hore a taktiež je to obrovské prevýšenie, tak tam s vami musí byť nejaký overený človek. No ako si môžete všimnúť, ten pán, čo stál oproti mne, bol naozaj vystrašený, alebo daj by nie. V tej dobe, keď aj ja som bol v tom výťahu, tak som mal naozaj naložené aj ja v gaťach, lebo sme išli 106 poschodí vo výťahu, kde nie je cesty späť. No takže sme sa odviezli z tohto pani až úplne hore. No a to, čo nás prekvapilo potom, no však pozrite sa sami. Wow. To tak na šikmo nechutne. Ale počkať, všimli si tejto tu guli? Táto gula sa nazýva Sphere in Las Vegas. No a v tejto guli sa nachádza niečo cez 160 000 reproduktorov. Nachádza sa tam LED obrazovka s rozlíšením až 16K a je to najväčšia obrazovka na svete. A ak sa pýtate, koľko celá táto gula stála, tak táto gula stála niečo cez 2,3 miliardy eur. A do tejto obrovskej guli sa taktiež zmestí 20 000 ľudí. No boli sme v nej? Neboli? To sa dozviete v ďalšom videu. Keď si predstavím, dámy a pani, v akej výške som reálne, tak mi je zle. Tu robia base jumping. Som normálne lana a môžete skočiť dole. Jo, dámy a pani, takže máme selfie tyč. Hore na tej výhliadke máme teda rôzne atrakcie. Jedna je ten base jumping, ako som už spomínal, takže tu máte záber z toho. Druhá je taký kolotoč, vlastne nad 300 metrovou výškou sa točíte, to je taká na takom tožiari, je to insane a asi by som sa tam pokakal, kebyže tam som. A ešte jedna je taká dráha, čo vás dáva hore, dole a vlastne zastaví vás tu tesne pred tým, ako by ste už padali dole. No, takže myslím si, dámy a páni, že sa môžeme presunúť na večer, lebo večer sme sa tam išli pozrieť znovu, aby sme videli krásny výhľad na celé Las Vegas v noci, lebo v noci je všetko rozsvietené a vyzerá to krajšie.
Dámy a páni, to by bolo z tohto videa naozaj všetko. Ďakujem, že ste pozerali a dajte like a odber, lebo v ďalšom dieli uvidíte, ako som splavil rieku Colorado, a to sám. A taktiež v ďalších videí uvidíte ďalšie videá z Las Vegas, ktoré budú naozaj zaujímavé. Takže dajte like a odber. Ja ďakujem, že ste toto video pozerali a vidíme sa pri ďalšom videu z Ameriky. Čus. Yeah.